našej škole trojke. Poďte sa s nami pozrieť, ako to tu vyzerá. A teraz sme našli novo vybavenej chemickej učebni. Čo robíš? Pílim drevo v našej technickej učebni. Sme v informatickej učebni, kde vás vítá robotický krúžok, aj 3D tlačiareň. Či virtuálna realita? Môžem pero? Máme tu aj gymnastickú cvičebňu. Teraz sa nachádzame v našej telocvični. Tu máme našu chill zónu. Sem chodíme oddychovať. Práve sa nachádzame v jedálni. Kde máme na výber aj z 2 hlavných jedál. Práve ideme do našich novo zrenovovaných tried.